Takže čaute ľudia, vítam vás Johnny a vítajte pri mojom ďalšom pranku. Tento prank bude na ocka. Pôjde o to, že máme cigaretu, viete, dutinka a strojček na cigaretu. Tak do toho strojčeka dáme dve hlavičky od zapálky. Viete, keď zapalíte zapálku, tak to horí. A on bude mať v strede a on potiahne a mu to shorí, doslovne mu shorí huba. Takže tu bude ten strojček, čo máme. Tu bude niekde dutinka, hej. A do tej dutinky dáme tie hlavičky od zapálky. Takže ja skriem kameru do kuchyne a uvidíme, čo sa stane. Takže ideme na to. A ukážem vám ešte prípravu, keď už dedo nerobí, dúfam, lebo teraz si zobral tabak a dutinky a strojček a už šuľa. Tak dúfam, že mi tú cigaretu už nezobral, takže uvidíme. Takže diváci, ako som hovoril, tú cigaretu zobral. Tu je, iba takto vám to môžem ukázať, hej. Je tá cigareta, vidíte, že to je šulaná. Takže, sorry, že som vám to nestiel ukázať, ale uvidíme jeho reakciu, takže ideme na to. Tu máme Majo, počem. Že mi nemusím cigarete zajebovať, mi bude zavírať samo. To zavírať. Šedí, tu do piči, baba nie doma. Okej. Co mam? Hej, że tu widzicie, że mam borowiczki tam i baba nie doma. Nie, nie masz. Tu do pici, to nie nazywało. To mi powie wodu. I tak są bierane się. Szklankę są kupowane. Masz. Ja nie dopam zimny, bo mam mało. It's a prank! Tati! No to ja nie wiem. It's a prank, Tati! Co się tam na Tati! Możesz chodzić dalej. Nie, to da kiedy tak fuk. Tati! No. Co się tam dał? Hlavičky od zapálkoch. Czy tam naszulał? Hej, A jak się dał, że to ja ją zaberem? to som pripravil. Kurwa. Dobre, dedo. Tati. To jest. Dobre, nie? Kúka. No za to mnie mamka stryja Agnieszka. Dobre. A jedź z pilu na bok. Ja by som ti ostrihal toto tu na. Tak diváci, pokiaľ sa vám tento prank páčil, tak určite dajte like. Nazbierame 20 lajkov, uvidíme. Pokiaľ dáte 20 lajkov, tak je tu nejaký už väčší prank. Možno silnejší ako ten Megatron, takže uvidíme. A píšte mi do komentára dole, alebo na moju facebookovú stránku, mám tam Johnny Parkour, tu bude niekde fotka. Asi neviem. Ale bude, určite. A píšte mi, aký videjko by ste chceli. Už dlho nebolo parkourové video. Často sa ma pýtate, že či bolo parkourové video, že či už skončil s parkourom, alebo či ma už parkour nebaví. Baví ma, ale píšte mi otázky do komentára, aké chcete videjko proste, ja ho natočím. Teraz je zima, tak sa nedá. Takže pokiaľ sa video páčilo, dajte like, koment, odber a čaute.